Storočia prechádzajú ako snehové búrky, zametajúce stopy minulosti. Veda nás uisťuje o nezmeniteľnosti svojich verdiktov. Mamuty zmizli, dinosaury dávno skameneli a mýty o nevidených monštrách sú len plodom bohatého predstavivosti. Ale čo ak za závesom zaužívaných pravdách sa skrýva iná realita? Čo ak sama príroda hrá s nami v hre, skrývajúc v najodľahlejších kútoch planéty živé relikty dávno minulých epoch? Kanál Skryté tajomstvá sa vydáva na hľadanie takých neuchopiteľných duchov času. A dnes nás náš príbeh zavedie do ľadových rozľahlostí Sibíru, kde, napriek všetkému, možno stále kráča noha dávno vyhynutého giganta. Na začiatku 60. rokov minulého storočia, keď obrovská krajina sa zdala žiť jednou myšlienkou, dobývaním nepreskúmaného, po celej jej neobmedzenej teritórii sa iniciovali rozsiahle geologické expedície, zamerané na osídlenie vzdialených a bohatých hlbín. Práve v tomto období, plnom vedeckého nadšenia a túžby po objavoch, bola do drsnej a málo osídlenej Jakutie vyslaná skupina pod vedením profesora Mandžikova. Ich vrtuľník ich vysadil neďaleko dnes už zaniknutej opustenej osady Timkina, nechávajúc ich o samote s divokou prapôvodnou prírodou. Hlavnou úlohou skupiny bolo preskúmať nekonečné množstvo azylov, roztrúsených ako drahokamy medzi majestátnymi riekami Kolimou a Amalonom. Takmer 2 týždne geológovia, vzdialujúc sa od vzácnych stôp civilizácie, aktívne žili v lese, ponárajúc sa do jeho hĺbky a skúmajúc každý kameň, každý vodný zdroj. Avšak príroda severu neodpúšťa nerozvážnosť. Potraviny, ktorých zásoby boli vypočítané presne na určitý čas, začali katastroficky dochádzať. S každým dňom sa očakávanie zachraňujúceho vrtuľníka s zásobami stávalo čoraz napätejším. Ale počasie bolo neúprosné. Hustá hmla, nízka oblačnosť a prenikavé vetry nedávali šance na pristátie. Hlad sa čoraz naliehavejšie hlásil o slovo, nútiac skupinu cítiť rastúci nepokoj. V tejto kritickej situácii profesor Mandžikov, prijímajúc ťažké, ale životne dôležité rozhodnutie, vydal príkaz získať losa, aby nakrmil vyhladovanú posádku. S 2 svojimi najskúsenejšími kolegami sa Mandžikov vybral na breh Amalona. Ich cieľom bolo zriadiť pascu na úzkej plitčine, po ktorej sa, ako je známe, snehové kozy často prechádzajú na druhú stranu rieky. Cesta cez tajgu bola náročná, každý krok bol ťažký, ale myšlienka na jedlo ich hnala vpred. Po ceste k rieke, keď už sa začínal stmievať, lovci si všimli niečo zvláštne. Za jednou z skál, skrytou pred priamym pohľadom, sa začali rytmicky a nezvyčajne kývať vrcholky stromov. To sa nepripomínalo poryvom vetra. Pohyb bol príliš vyvážený, príliš silný na bežnú tajgovú zver. Predtucha, nepochopiteľná a znepokojujúca, prebehla ich chrbtami. Keď sa priblížili bližšie, snažiac sa nespôsobiť hluk, zadržali dých a zastali na mieste, neveriac svojim očiam. Nakoniec, priblížiac sa dostatočne, zostali stáť. Obraz, ktorý sa im naskytol, bol nepredstaviteľný, surrealistický, ako by ožil z stránky učebnice paleontológie. Pri samom úpetí kopca stála obrovská telo, pokryté hustou, zhlukujúcou sa v chumáčoch ryšavou srsťou, takou hustou, že sa zdalo, že dokáže vydržať akúkoľvek zimu. Zvieratá pomaly, akoby neochotne, mávali krátkym, mocným chvostom. A trochu ďalej, v tieni stáročných stromov, sa objavili ďalšie 2 rovnako pôsobivé zvieratá, vydávajúce potlačené nízke chrochtanie. Jehož ozvena sa zdala byť príliš dávna pre súčasný svet. Profesor Mandžikov, človek vedy, zvyknutý na logiku a dôkazy, okamžite si uvedomil celý hrôzu a veľkoleposť toho, čo videl. Pred ním neboli ani miráže, ani ilúzie, ani prehnané medvede. Pred ním stáli živé a dýchajúce pravé starobilé mamuty, títo obrovia ľadovej éry, o ich vyhynutí veda dávno a neodvolateľne vyniesla svoj verdikt. Srdce mu bylo v hrudi, rozum odmietal uveriť, ale oči videli nevyvrátiteľné. V tej chvíli, keď sa prekvapenie zmiešalo s prapôvodným lovným inštinktom a beznádejnou potrebou, profesor
Prijal rozhodnutie, ktoré navždy rozdelí jeho život na pred a po, sa rozhodol získať jedného z nich. Možno to bol beznádejný krok beznádeje, vyvolaný hladom, alebo bláznivé túžby získať nevyvrátiteľný dôkaz pre svet. Výstrel, ostrý a oslepujúci, roztrhol prenikavé ticho jakutskej tajgy. Výstrel bol presný. Najbližšie stojace zviera, zamieňajúc, sa zrútilo mŕtve. Dva ďalšie mamuty, vystrašené náhlym zvukom a pádom príbuzného, s neuveriteľnou rýchlosťou preč, zmizli v hustej podrastine, rozplynúc sa v lese tak náhle, ako sa objavili. Zdesení lovci stáli pri porazenom giganti ako zakovaní, neveriaci vlastným očiam. Obrovské telo, ešte nedávno živé, teraz ležalo na zemi, svedčiac o nemožnom. Expedícia sa takmer okamžite, ako len to bolo možné, spojila s veľkou zemou, s žiarivými očami a chvenými hlasmi, prenášajúc neuveriteľnú správu. Ale tam im, ako sa očakávalo, neverili. Predpoveď počasia ostávala neutešiteľná, sľubujúc pokračovanie zlej počasie, a teplé ročné obdobie nesľubovalo dlhú uchovateľnosť tak obrovského tela. Pochopiac, že ich unikátne nájdenie môže skaziť pred príchodom pomoci a vedení narastajúcim hladom, geológovia prijali ešte jedno svoje hrozné rozhodnutie. Riskli, že ochutnajú mäso mamuta. K ich prekvapeniu bolo celkom jedlé a viac než to dosť chutné. A konečne, keď už nádej takmer zhasla, priletel vrtuľník s posilou a možno s ľuďmi pripravenými uveriť v neuveriteľné. Ale do tej doby zostali od jedinečného zvieraťa len bezcenné a niekoľko pôsobivých kociek. Ostatné žiaľ pohltili nevyhnutnosti. Počasie sa stále nezlepšovalo a vrtuľník pristál až po niekoľkých dňoch. Od mamuta do tej doby ostali len niekoľko pôsobivých kociek. Po preskúmaní ich odovzdali do pionierskej organizácie, avšak s profesorom Mandzikovom a jeho skupinou sa zaobchádzalo oveľa prísnejšie. Zabití živého mamuta sa rozhodli utajiť, aby, ako sa vyjadrili hore, neudreli do blata tvár pred svetovým spoločenstvom. Napriek tomu sa hovorí, že profesor, ktorý bol údajne vyhnaný na Kolimu, netrpel dlho na nútených prácach. Mal údajne šťastie nájsť v bani dvoch výborne zachovalých mŕtvych mamutov, čo sa stalo dôvodom jeho predčasného prepustenia. Vtedy sa Mandzikov, podľa legendy, zaviazal nájsť ostatné živé zvieratá. Avšak tento plán, žiaľ, nemal byť naplnený. Čoskoro po jeho odchode z kolónie ho zrazilo nákladné auto a všetci členovia jeho expedície tajomným spôsobom zomreli jeden po druhom na neznámu infekciu v Jakutsku. Je to náhoda, alebo niekto veľmi nechcel, aby pravda o živých mamutoch vyšla najavo? Ale príbeh tu nekončí. V roku 1943 bol plný nemecký fotograf Volker Hilton Brandt prevezený do najchladnejšej časti Sibíry, do Jakutska. Dobré ovládanie ruštiny a profesionálne zručnosti v oblasti snímania si získali dôveru väzenskej administratívy a tá sa rozhodla, namiesto práce na Zlatých baňach, dočasne nechať Volkera v administrácii, aby fotografoval na kartotéku novopríchodzích väzňov. O to viac, že tento Nemec dokázal aj vykonávať funkcie prekladateľa. V tom roku Dahlstroj intenzívne rozvíjal nové ložiská zlata a rudy a Moskva potrebovala filmovú chroniku z miesta práce geológov na vloženie do propagačného filmu. Na tento účel poslali vojnovú filmovú kameru. Avšak odborníka na snímanie sa im nájsť nepodarilo. Komu zveriť túto zodpovednú úlohu? Po ruke bol práve Volker, ktorý sa s takými prístrojmi zaoberal počas vojny a už si získal veľkú dôveru zo strany administratívy. Tak sa jedného jesenného dňa, keď tundra už bola pokrytá snehom, zajatý Nemec spolu s geológmi vybral na svoju prvú expedíciu do oblasti dediny Maja. Počas večerného táborenia geológovia zbadali niekoľko kilometrov od cesty zvláštne hnedé škvrny, ktoré sa periodicky pohybovali. Škvrny považovali za skalu a pohyb za optický efekt. Ale už ráno sa škvrna priblížila k táboru a bolo jasne vidno nejaké zviera. Ukázalo sa, že to je mamut. Zajatý Nemec rýchlo začal natáčať video, ale mamut sa nechcel predvádzať a rýchlo sa vzdialil zo scény.
Geológovia opatrne vrátili na základňu do Jakutska a snažili sa presvedčiť vedenie, aby podalo správu do Moskvy a požiadalo o vyslanie expedície na pátranie po utekajúcom mamutovi. Avšak vedenie, obávajúc sa, že sa dozvie o účasti brandovaného väzňa na tejto histórii, sa rozhodlo tento epizód utajiť. Folgera nútili natočiť potrebnú expedíciu a potom ho presunuli do iného tábora na nútené práce, kde zomrel po roku a pol na zápal pľúc. Film bol zničený. Zachoval sa len malý kus, ktorý dokázal ukryť jeden z geológov. A pred niekoľkými mesiacmi boli zábery zverejnené vnukom tohto geológa v roku 2011. Ďalšia história sa odohrala už v našich časoch, v 2011 roku na Čukotke. Skupina robotníkov sa vybrala opravovať cestu do odľahlej oblasti. Aby ušetrili pár barelov nafty a neskôr ich predali, rozhodli sa namiesto 2 prívesov použiť len jeden. Nahnali chlapi na príves rovno buldozér a valec, pripojili kamas a vydali sa na miesto. Samozrejme, tento preťažený príves išiel veľmi pomaly a výrazne zaostal za kolónou. Unavený pomalou jazdou, jeho kolega sa rozhodol na chvíľu zdriemnuť v spacáku, keď zrazu jeho kolega za volantom začal hystericky a nahlas sa smiať. Ukázalo sa, že pred nimi bol most s obmedzením na 20 tón. Chlapi sa išli pozrieť na slabé piliere. Ak by sa zrútili, rozbili by aj auto a za most by sa nikdy nevyplatili. Kolóna išla ďalej. Neexistovali žiadni strojníci, aby nahnali buldozéry. Čo robiť? Preťaženie bolo takmer dvojnásobné. A vtedy kolega navrhol, aby sa išli pozrieť cez rieku Brod. Sjazd bol normálny, dno kamenisté a ak by sme sa zasekli, bolo by to stále lepšie, než zlomiť most. Išli na prieskum. Popri brehu sa prechádzali, fajčili, diskutovali o rybolove a tu bum! A priamo po prúde ide obrovský slon. Prvá myšlienka. Utečenec zo zoo. Druhá, že je to nemožné. A tu kolega zakričal. To je predsa mama. Mamont. Mamont vyšiel z rieky, obzrel sa a vydal sa pozdĺž brehu. Na kameňoch zostali mokré odtlačky z polínskych stôp. Na týchto príbehoch sa dá samozrejme pochybovať, ale jedno je isté. Severné oblasti Ruska sú veľmi málo preskúmané. Existujú tam neobývané úseky na tisíce kilometrov, kde sa pokojne môže skrývať prežívajúca populácia mamontov. Fámy o tom, že tieto zvieratá nevyhynuli, ale žijú a jednoducho sa dobre skrývajú, sa neustále objavujú v rôznych zdrojoch a dym, ako je známe, bez ohňa nie je. Náš kanál Skryté tajomstvá bude pokračovať vo svojich hľadaní neuveriteľného. Ak vás zaujali tieto ľadové príbehy, ak veríte, že minulosť skrýva ešte množstvo neodhalených tajomstiev, nezabudnite dať palec hore tomuto videu. Prihláste sa na náš kanál, aby ste nezmeškali nové ponory do sveta záhad a tajomstiev. A určite sa podielte v komentároch o to, ako si myslíte, že je možné stretnúť sa so živým mamontom v našich časoch? Aké ďalšie neuveriteľné bytosti sa môžu skrývať v nepreskúmaných kútoch našej planéty? Čakáme na vaše názory.